Ako vyzerá tvoj deň? Čo robíš, alebo ako sa venuješ klientom, čo sa týka sociálnych sietí, možno nejaký jedálniček? Tak, taký môj bežný deň, vyhnem sa takým, ako sú ranná hygiena a tak ďalej, to je asi každému jasné. Proste vstanem, ako prvé idem von so psami, potom idem do fitka, idem si zacvičiť ja sama so sebou, lebo potom už po celom dni tu nemám chuť večeri cvičiť a zase cez obed treba vybavovať aj nejaké povinnosti. Takže idem si odcvičiť, naraňajkujem sa, potom sa začínam venovať svojim klientom. To je zhruba do nejakej 11.12. Potom príde moja obedná pauza, čiže nejaký čas pre mňa a zasa pre psov, čiže zase nejaká prechádzka, idem si navariť alebo sa niekde najesť. Najem sa, trošku si oddychnem, poprípade povybavujem nejaké veci, čo treba. A idem zasa do fitka, kde som zasa potom do nejakej 7, 8 a vlastne keď prídem domov, tak po prípade nejaké jedálničky, presne nejaké